Posolstvo z kníh kňazom najmilším synom Panny Márie. Sydney, Austrália, 21. novembra 1993. Ježiša Krista kráľa. Slávne Kristovo kráľovstvo. Najmilší synovia, dnes slávite slávnosť Ježiša Krista kráľa veľkým večeradlom, ktorého sa zúčastňujú kňazi a veriaci môjho hnutia, zídení i z iných miest tejto veľkej zeme. Vaša nebeská matka vás chce všetkých pojať do bezpečného útočišťa svojho nepoškvrneného srdca, aby vás ochránila v dobe veľkej skúšky a pripravila vás na prijatie Ježiša, ktorý sa pripravuje k návratu, aby obnovil medzi vami svoje slávne kráľovstvo. Slávne Kristovo kráľovstvo sa upevní predovšetkým v srdciach a v dušiach. To je najvzácnejšia čiastka božskej vlády Kristovej. Práve preto sa totiž slovo stalo človekom a prišlo, aby prebývalo medzi nami. Preto sa stal syn poslušným až na smrť, a to smrť na kríži. Vykúpením, ktoré Ježiš dokonal na Kalvárii, ste boli vyslobodení z nadvlády satana, oslobodení od hriechu, ktorý je jarmom jeho otroctva. Stali ste sa Božími deťmi, pretože vám daroval svoju lásku a svoj vlastný život. Srdcia obnovené láskou a duše posvetené milosťou tvoria teda najdrahocenejšiu čiastku božskej vlády Ježiša. Slávne Kristovo kráľovstvo sa prejaví vo všeobecnom rozkvete svetosti a čistoty, lásky a spravodlivosti, radosti a pokoja. Lebo ľudské srdcia budú pretvorené mocnou silou Ducha Svätého, ktorý sa na ne vylie v zázraku druhých turíc. A duše budú osvietené prítomnosťou Najsvätejšej Trojice, ktorá v nich spôsobí mimoriadny rozvoj všetkých čností. Slávne Kristovo kráľovstvo sa prejaví tiež v novom životnom štýle všetkých ľudí, lebo budete vedení k tomu, aby ste žili len pre slávu Pána. A Pán bude oslavený vtedy, keď vy všetci budete dokonale plniť jeho božskú vôľu. Slávne Kristovo kráľovstvo sa teda uskutoční súčasne s dokonalým plnením Božej vôle každým stvorením, a to tak, že to, čo je na nebi, sa uskutoční i na tejto zemi. Ale to nie je možné, kým nebude spútaný Satan, vodca a otec lži, ktorý všade zasahoval do ľudských dejín, aby zvádzal ku zbúre proti Pánovi a k neposlušnosti voči jeho zákonu. Slávne Kristovo kráľovstvo sa upevní, až bude dokonaná porážka Satana a všetkých duchov zla a bude zničená jeho diabolská moc. Tak bude spútaný a zvrhnutý do pekiel a brána podsvetia bude zatvorená, aby nemohol výjsť a škodiť svetu. Na svete bude vládnuť Kristus. Slávne Kristovo kráľovstvo sa uskutoční súčasne s triumfom Ježiša Eucharistického. Lebo vo svete očistenom a posvetenom, dokonale obnovenom láskou, prejaví sa Ježiš predovšetkým v tajomstve svojej prítomnosti v Eucharistii. Eucharistia uvoľní všetku božskú moc a stane sa novým slnkom, ktorého žiariace lúče sa budú zrkadliť v dušiach i v životoch jednotlivcov, rodín i národov a vytvoria zo všetkých jediný učenlivý a pokojný ovčinec, ktorého pastierom bude Ježiš. Do tohto nového neba a na túto novú zem vás uvedie vaša nebeská matka, ktorá vás teraz zjednocuje zo všetkých častí sveta, aby vás pripravila na prijatie Pána, ktorý prichádza.